Desiatky hudobných remixov, rôzne fotomontáže a teraz už aj predaj oblečenia. Toto všetko má na svedomí fenomén Tukabel. Lenže pani Helene, autorke výroku, vraj ostala iba hanba. Na jej Tukabeloch bohatne niekto iný. Aj preto sa to možno skončí na súde. Tukabel, hej? Pani Helena priznáva, na začiatku to ešte bola sranda, no teraz jej to už prerastá cez hlavu a zažíva nechcenú slávu. To nedobré, to už na smiehu toto bolo. To odo mne zrobili dajaký šašok, alebo čo? Nešťastná žena hovorí aj o takýchto fotomontážach, je ich plný internet a toto ju už uráža. Oni predávajú trička, kabelky, predávajú teraz po 12 eurá. Celú sú pravú cepláky, tu máš na pravej alebo na ľavej strane máš tvoju fotku a tu máš také písmenka kabel. Tukabel, hej? Ale oni majú peniaze, ale ja nemám peniaze, tak za to odo mne zrobili taký šašok. Rudňančanku vytáča, že kto dovolil výrobcom tvoriť oblečenie z jej podoby s ňou. Preto všetko sa hanbí chodiť po ulici. Už viac ako 2 týždne sedí doma. Na internete je tiež fotomontáž pani Heleny a Spidermana. No a jak to? Škaredo! Červeniakovcom sa tiež nepozdáva, že kým oni žijú v biedných podmienkach, predajcovia na nich zarábajú. Ja jej odav. Jediná možnosť finančnej náhrady pre túto pani by bolo podanie žiadosti o registráciu ochrannej známky. To by malo za následok, že akékoľvek ďalšie grafické šírenie jej podoby alebo akýchkoľvek slov z tejto reportáže by bolo nutné s jej súhlasom a za finančnú náhradu. Tukabel, hej? Z Rudňan, Matúš Gavlák, televízia JOJ.